My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, a k Motrikovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Nedávno sme si pripomenuli Svetový deň armády a pri tejto príležitosti sme sa rozhodli priblížiť vám jeden z útvarov ozbrojených síl Slovenskej republiky. Je ním Čestná stráž prezidenta, v ktorej momentálne slúži takmer 200 príslušníkov. Tieto pre niekoho, ako ich nazývajú na prvý pohľad živé sochy, budú sedieť u mňa v štúdiu a o ich ojedinelej práci sa dnes budem rozprávať s rotmajstrom Arnoldom Petrečom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A čatárkou Monikou Kováčikovou. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujeme za pozornosť. Vítajte u nás. Tak aký máte možno názor na ten, poviem, výraz živé sochy? Ako to vnímate, keď vás ľudia takto nazývajú a verejnosť beriete to ako urážku? Skôr by som to upravil ako symbol jedným z atribútov slovenskej štátnosti. Totiž reprezentujeme tam, že tam vykonávame výkon čestného stráženia jednak prezidentku Slovenskej republiky, ako aj jej úrad a samozrejme ozbrojené sily, ako aj náš útvar. V tomto ponímaní, takže by som to trošku takto upravil, ako živé sochy. Tak sme si to správne zadefinovali. Niekoho možno prekvapí, kto sa nevyzná, alebo nevie, že teda slúžia tam aj ženy. Tak ja teda začnem vami najprv, že možno koľko žien sa teda v paláci, respektíve v tejto čestnej stráži nachádza a potom môžeme prejsť k tomu teda, že ako ste sa vlastne k tomuto povolaniu dostali a prečo. Mm-hmm. A tak momentálne u nás slúži na útvare 19 žien. A z toho 10 žien je na čestných jednotkách, ktoré teda aj vykonávajú to čestné stráženie. Uh-huh. Dobre, tak ešte nám teda prezrajte teda, že prečo vaša cesta viedla práve sem. Je to nezvyčajné, musíme to povedať. Myslím si, že v dnešnej dobe už je celkom také typické na tú ženu, že je v ozbrojených silách, že je profesionálnou vojačkou. U mňa to bol taký spontánny nápad vstúpiť do ozbrojených síl. A to, že som skončila konkrétne v čestnej stráži prezidenta Slovenskej republiky, už na tom nemám zásluhu, vybrali ma tam a je to aj vďaka výške, keďže naši vojaci a vojačky musia spĺňať aj nejaké výškové normy. A bol to možno aspoň sen? Niekedy? V úzadí? Nikdy som o tom nesnívala, úprimne poviem, že som nebola ani celkom zo začiatku stotožnená s tým, že mám ísť do čestnej stráže, ale môj názor a môj pohľad na to sa veľmi rýchlo zmenil, keď som na ten útvar nastúpila po základnom výcviku a som si to tam naozaj zamilovala. Takže som vďačná, že som práve na tomto útvare a že môžem tu slúžiť, pretože je to česť. Aké je to pracovať so ženami práve teda v tejto pozícii? Ja už to nemám za tie roky, čo tam slúžim. Vlastne od roku 2003 som začal ako radový vojak, vojak základnej služby. Čiže ja už to berem, tak by som povedal, že automaticky. V takej isté úlohy sú aj pre nich, keď vykonávame čestné straženie alebo zabezpečujeme štátnu protokolárnu akciu, ako aj pre chlapov, takže by som povedal, že rovnocennými. To som presne tento výraz chcela spomenúť, pretože častokrát sú ženy podceňované tým, že nemajú čo vôbec v takýchto pozíciách robiť. Takže ako to možno vnímajú vaši partneri alebo okolie blízke? Stretávate sa aj s týmto názorom? Čo sa týka partnerov, tak asi to nie je celkom hodná otázka na nás dvoch, pretože ja som slobodná matka, kolega takisto rozvedený, ale určite to nesúvisí. Nikto vám do toho aspoň nefakuje. Určite to nesúvisí s našou prácou, to by som teda klamala. Ale okolie to vníma skôr ako niečo také wow, že sme práve teda pri pani prezidentke, takže asi takéto ohlasy sú na túto prácu. Z mojej strany tiež by som to doplňal tak, že mám krásnu dcerku, ona stále akože uprednostňuje aj stále to vyzdvihuje, že otcinko slúži u pani prezidentky, takže pyšná dcera. Áno, presne tak. Tak sa pozrime teda bližšie na túto vašu ojedinelú prácu, čo všetko zahrňa a čo si môžeme predstaviť, že teda vy robíte. Lebo nie je to určite len to stať, ako niekto povie, stoja pred palácom. Presne tak, tu by som to doplnil. Nielen státia zabezpečenie vlastne štátnych a protokolárnych akcií pre pani prezidentku,
Ale keď počas výnimočného stavu, nedaj Bože vojnového stavu, by sme zabezpečovali obranné straženie sídla prezidenta, ako aj obranu pani prezidentky, aj záložné sídlo, takisto obranné straženie. Takže to sú tiež spomedzi úloh. Kým k tomuto stavu, alebo chvála Bohu, že teraz taký nejaký stav nemáme, tak ako vyzerá ten váš bežný deň, že teda prídem vtedy a vtedy do práce, mám prácu od do, vieme, že sa tam stráž koná každých 60 minút, že sa vlastne striedajú stráže a tak ďalej, tak si poďme približiť aj nejaké teda tie časové intervaly a teda čo všetko sem spadá. Pred natáčaním sme sa rozprávali, že je to aj administratíva, tak si môžeme vymenovať vlastne všetky také aj drobné práce. Tak ja keď môžem, by som začal zo strany výkonu čestného stráženia. Je to určené od rána od 8. vlastne do večera do 18. sa vykonáva čestné stráženie sídla prezidenta. Ako služobný čas pre príslušníkov začína ráno o 9. s tým, že prídu do práce, veliteľ stráže ich skontroluje prítomnosť, samozrejme, či sú zdravotné spôsobili na výkon čestného stráženia, alebo hoci čo sa môže udiať. Ako to vyzerá zrovna na toto zdravie, napríklad taká skúška ráno? Tak slovne sa spýta. Veliteľ vyzve, či sú spôsobili zdravotne, či náhodou niekto nemá nejakú chorobu, alebo nedaj Bože. Aha, že či sa necítia zle takto. Necítia sa zle, tak samozrejme odpovedajú na túto otázku. Takže to prebieha v rámci kasárny v polnom odeve. Po tejto činnosti vlastne tá stráž má tak ako teoretickú aj praktickú prípravu na výkon čestného stráženia. Čiže výber uniforiem, výber zbraní a prechádza sa, ako som spomenul, praktické aj teoretické tá príprava na výkon čestného stráženia. Čiže celá tá choreografia sa prechádza, takisto majú určité povinnosti tí strážni, ktorí tam vykonávajú čestné stráženie. Čiže to všetko robí veliteľ stráže spolu so zástupcom. Ďalej vlastne to prebieha od tej 9. tá činnosť do tej 11. O 11. už oblečený, pripravený vyraziť z útvaru, odchádza stráž na sídlo prezidenta, čiže na prezidentský palác. Tam je ešte tá časová medzera, zhruba taká polhodinka. Tam vlastne veliteľ stráže a so zástupcom preberajú priestory strážnice podľa inventárneho zoznamu a o 12. každý deň je striedanie stráži. Čiže tam ako nová aj končiaca stráž, čo mali možnosť vidieť aj diváci určite na prednom nádvory prezidentského paláca, že tam prebieha ten akt odovzdania výkonu čestného stráženia. Po preberaní vlastne sa presúva končiaca stráž na útvar a tí, ktorí začínali, vlastne vykonávajú čestné stráženie. Je to obmedzené, v zimnom období je to čestné stráženie skrátené na 16. hodinu, potom prechodné obdobie ako jar, jeseň, tam do 17. a v letnom období do 18.00. Vlastne o 18. sa prerušuje čestné stráženie. Tým pádom je vtedy oficiálne koniec. Oficiálne koniec na ten deň. V noci sa nevykonáva čestné stráženie. Spomenuli sme tu slovíčko choreografia. Znamená to, že každý deň alebo týždeň máte nejakú novú choreografiu? Nemáme novú. Je to stále tá istá choreografia, ale samozrejme sa stále dokola predsvičujeme, stále sa snažíme zlepšovať, vychytať nejaké nedostatky. Takže je to stále tá istá, ale sa stále sa snažíme teda zdokonalovať nej. Vieme ju opísať divákom, aby sme si predstavili, čo to je? Ako teda vyzerá? Nejaké tie kroky, že napríklad je to toľko a toľko doprava, potom sa zdvihne puška a tak ďalej. Dá sa to opísať, či to nie je? To by som tak doplnil kolegyňu. Každý, ktorý sa uchádza o tú funkciu, že sa chce stať príslušníkom útvaru, tak musí prejsť sústredeným výcvikom. To sústredený výcvik zahŕňa všetky tieto cviky a takisto všetky protokolárne akcie, ktoré zabezpečíme my pre pani prezidentku, ako aj pre zahraničných hostí. To znamená, výcvik s puškou, to sú stacionárne cviky, čiže cviky na mieste, ako aj obraty, vzdávanie pocty s tou puškou, cviky na rameno a takisto cviky za pohybu. To sú cviky s puškou. Ďalej, samotný výkon čestného stráženia, tam tiež tá celá tá choreografia, odovzdanie napríklad štandardy, prevzatie štandardy. Samotná tá činnosť, tam, kde sú väčšinou zaradení, to sú akciové celky. Samotná tá činnosť, aj tá choreografia, že čo tam majú vlastne robiť, keď prebieha akcia, to všetko
sa učia v sústredenom výcviku. Na tento sa určite bližšie pozrieme, aj to prijímacie konanie, ako sa treba naň pripraviť, čo treba všetko splňať a tak ďalej. Vráťme sa ešte k tej vašej práci, okrem toho, že sa podieľate aj na riešení medzinárodného krízového manažmentu, zapájate sa aj do dobročinných aktivít. Tak čo si môžeme pod tým predstaviť a akých napríklad? Máme viacej týchto dobročinných aktivít na útvare, spomeniem tie také štyri najhlavnejšie, ktoré sú, a je to v prvom rade teda tá prezidentská kvapka krvi, ak som dobre povedala, názov, kde sa teda zúčastňujú príslušníci nášho útvaru. A ďalej navštevujeme pravidelne domov sociálnych služieb profesora Karola Matulaja, ktorého klientami sú mentálne handicapovaní ľudia. Tam sa im snažíme trošku akoby spríjemniť tie dni, organizujeme pre nich nejaké športové aktivity, športový deň, kde s nimi teda strávime čas, a ďalej robíme každoročne zbierku na detskú onkológiu, kde teda prispievame každý rok nemalou čiastkou. A takisto je to ešte zbierka potravín a darčekov. Je to taká vianočná zbierka pre občianske združenie Inšpirujme svet. A toto občianske združenie pomáha deťom zo sociálne znevýhodnených podmienok, kde proste sú napríklad aj nejaké športovo nadané deti a nemajú tú príležitosť, tak toto občianske združenie ich v tomto podporuje, zabezpečí im nejaké športové pomôcky alebo niečo podobné. Takže cez tie Vianoce sa im snažíme týmto deťom trošku približiť tú čaru Vianoc, ako sa hovorí, takže im zabezpečíme nejaké tie základné potraviny a takisto aj darčeky na Vianoce. Ste aj niekedy s nimi v kontakte? Pýtam sa, pretože ako tie deti reagujú, ak vás vidia naozaj naživo, že je to, že jej, že čo to prišlo vlastne doslova za taký úkaz pekný? Navštevujeme teda ten domov sociálnych služieb, a čo sa týka toho posledného, čo som spomínala, to občianske združenie, tak my komunikujeme s týmto občianským združením a nenavštevujeme priamo tieto rodiny, len prostredníctvom toho občianske združenia im teda posielame všetky tie dary, ale dostávame sa mi naspäť samozrejme spätná väzba, za čo sú tie deti naozaj teda vďačné. Sa dokážu tešiť z tých drobností, takže to je naozaj krásne. Vy po celý čas musíte byť vážny, bez pohybu, keď vás vidíme, čo v prípade, že napríklad vás niečo svrbí, alebo tak tam žiadne ošívanie nemôže byť, alebo keď ľudia nejdú okolo, tak si aj povolíte, že pohov, či stále je to ten pozor, ako to je. Presne to, čo som hovoril, že ten sústredený výcvik slúži aj na toto, aby si zvykali vlastne príslušníci, že musia sa odolať týmto. Tak sa teda poďme na ten výcvik, ako teda vyzerá rovno pozrieť. To prijímacie konanie najprv začníme. No by som začala teda ja, ak dovolíš, cez tú rekrutáciu, vlastne rekrutačnú skupinu treba navštíviť na začiatku, kde si treba podať žiadosť a dať teda všetky potrebné dokumenty, ktoré si vyžadujú. A následne teda musia prejsť aj lekárskou prehliadkou, musia byť teda zdravotne spôsobili a na to, aby sa stali profesionálnym vojakom. A keď teda prídu, ešte je tam aj test pohybovej výkonnosti, kde teda takisto musia splniť určité normy. A keď celým týmto výberovým konaním prejdú, následne sa dostávajú na základný vojenský výcvik do Martina, ktorý trvá 7 týždňov. Po tomto základnom výcviku, už potom, keď sú zaradení na konkrétne funkcie, tak podľa odbornosti ešte prechádzajú na odborný výcvik. Prečestnú stráž je to aktuálne 4 týždne a až po tomto výcviku odbornom sa dostávajú k nám na útvar a tu ich vlastne čaká ďalší výcvik u nás. Ďalší výcvik. A ten vyzerá ako? To môže sa stále stať, že keď sa už niekto dostane sem, tak stále nemusí prejsť tým vašim výcvikom a byť prijatý? Alebo už zväčša každý, keď už absolvuje, tak málo je teda... Málokedy sa to stane. Málokedy. Preto sme tam my ako veliteľi a skúsení veliteľi, aby sme to zabezpečili. Že tí, ktorí tam už prídu... By tam mali aj ostať. Mali by tam aj zostať a vykonávať tú činnosť. Takže, ako spomínala kolegyňa, čiže z Martina, ktorí chcú u nás slúžiť, tak prichádzajú ku nám. Tam sú už potom zaradení do sústredeného výcviku, čo som aj spomínal. Zhruba 5 týždňov prebieha ten výcvik a je to rozdelené do dvoch častí. V prvej časti tie stacionárne cyky, čo som aj spomínal, jednotlivé štátne protokolárne aktivity ako činnosť v akciovom celku, vstýčenie zastavy, vlajky. Ďalej samotná tá choreografia. Potom prebieha vlastne kontrolné cvičenie na záver
tej prvej etapy a v druhej etape sa zameriavame na výkon čestného stráženia. Mm-hmm. Kontrolné cvičenie, čo si po tým môžeme predstaviť? To, čo si osvojili, vlastne tie cviky, či to ovládajú za ten čas, alebo či náhodou to netreba ešte predĺžiť ten výcvik, do akej miery si to osvojili. A v tej druhej etape tam je vlastne už výkon čestného stráženia. Čiže samotná tá choreografia, čo môžeme vidieť aj na paláci, veľké striedanie, malé striedanie, striedanie strážnych, výmena stráží. A samozrejme, že aj nie po praktickej stránke, ale aj po teoretickej stránke. Čiže musia poznať najvyšších ústavných činiteľov, komu sa zdáva podsta. Čiže toto všetko zahrňa ten sústredený výcvik. Ako sa dozvie verejnosť napríklad, že tam hľadáte práve nejakých parťákov alebo oponu, keď je, že to niekde nie je to asi bežne vyhodené na nejakom portáli, alebo zväčša musia mať teda, poviem, tú vysokú školu, nejakú vojenskú, aby vôbec mali šancu zahlásiť? Ako to je? Nie, stačí na toto maturita, aby sa teda mohli stať profesionálnym vojakom a konkrétne k nám, aby sa dostali, tak na to už potom prebieha počas toho základného výcviku nejaké výberové konanie, kde vlastne prídu z útvarov a tam si vyberajú teda tých vojakov, ktorý je na aký útvar taký najvhodnejší. A vlastne usmerňujú ich v tomto smere, že akým by smerom by sa chceli vybrať. Či už nejaký bojový útor, alebo čestná stráž. Keby som doplnila potom na stránke rekrutacia.sk, tam bývajú zverejňované výberové konania. Takže tam si to vedia sledovať, všetci záujemcovia. A tam sa aj prihlásiť. Aké sú tie podmienky prijatia, okrem nejakej tej predpokladanej fyzickej určite, alebo aj etickej znalosti? Mám na mysli bezúhonnosť, štátne občianstvo, ako musí byť riešené a vlastne takéto, by som povedala, praktické záležitosti. Tu, ako sme aj spomínali, kolegyňa, že vstupom do ozbrojených síl musia splňať nejaké predpoklady. U nás sú to ďalšie špecifické, by som povedal. Jednak tá výška pre mužov od 183 do 195 a pre žien je to od 170 do 190. Čo by som nemohla robiť, členku? Pokiaľ opätky sa nerátajú. Samozrejme, že... Opätky sa nerátajú. Bez tetovania na viditeľných miestach. To znamená, že od zápestia 10 cm hore už nesmie byť tetovanie, piercing, takisto alebo na krku. A čo sa týka dioptrických pomôcok, sú povolené samozrejme, že šošovky. Okuliare nesmú mať počas výkonu čestného stráženia napríklad, alebo pri zabezpečení štátnych akcií. Takisto nemôže byť ešte nejaké kozmetické vady na tvári. Jazvy máme na mysli, alebo možno prípadne nejaké viditeľné veľké znamienka by mohli byť problém a tak ďalej. Myslím, že to by... Neviem, toto sme nikdy nejako neriešili. Tak si aspoň zaspomíname teda na tú vašu prípravu, ako vyzerala. Ak si pamätáte teda, ako ste sa vy pripravovali, kým ste boli prijatí, boli tam nervy, ako to vyzeralo v ženskom podaní a potom v mužskom? Keď to zoberiem teda už od toho momentu, keď som prišla na útvar a začal mi sústredený výcvik, tak myslím, že celkovo si dovolím tvrdiť, možno kolega nebe súhlasiť, ale ženy sú v tomto také viacej snaživé, nakoľko celkovo sa ženy považujú za to slabšie pohlavie, tak sa ženy snažia vyrovnať. Tak, či zdravejšie, tak myslíte. Áno, že sú... Preukázať, že lepšie vedia. Áno, viac sa tak snažia, ukázať a veľakrát sa stalo, že práve to dievča alebo tá žena v tom sústredenom výcviku bola tá najlepšia. Wow. Nieraz sa to stalo, pretože naozaj sa viac snažia. Možno sa od nich málo očakáva a my ženy sme také, že sa chceme ukázať, takže to je tým asi dôvodom. A ako ste sa teda pripravovali? Myslím, chodili ste napríklad, že často behať, fyzicky ste dbali, študovali ste, ako to vyzeralo? Pred vstupom do ozbrojených síl som sa samozrejme pripravovala fyzicky na to, teda ja som sa snažila zlepšovať tú fyzickú kondíciu a inak nie. Potom som sa až na útvare teda pripravovala aj vedomostne, aby som teda poznala tých ústavných činiteľov, aby som vedela všetko, ako reagovať v určitých situáciách.
Ako ste na tom boli vy, pán Rotmeister? Plus ja som sa ešte aj vás na začiatku neopýtala vlastne možno, prečo ste sa k tejto práci aj vy rozhodli inklinovať. Bol to sen chlapca? Ja to teraz doplním. Jednak aj sen chlapca, lebo každý chlapec, že vojak, policajt, aj tá uniforma láka niekoho. Takže v mojom prípade tiež by som povedal, že vojakom, policajtom. A takisto ešte tam na mňa vlastne po skončení štúdia čakala základná vojenská služba, takže som musel narukovať a som nastúpil sem na útvar čestnej straže prezidenta a postupom času sa mi to nejak tak zapáčilo, že prichádzame do styku s najvyššími ústavnými činiteľmi, jednak aj tie uniformy akože dosť ma očarili a rozhodol som sa tak, že to podpíšem a už tomu 21 rokov. A spomínate teda na tie prípravy? Ako určite, vyzerali u vás? Boli ťažké prípady, tie prípravy na začiatku. Jednak po fyzickej stránke, lebo človek nevie, že čo ho čaká, keď nastúpi k útvaru, obzvlášť ako mladý, 18-19 ročný, že nastúpi, že čo ho čaká a neminie. Tak dali nám to akože patrične pocítiť, tí veliteľia v tých časoch, ale za to by som povedal, že ich obrovská ďaka, lebo teraz si to ceníme na tých štátnych akciách protokolárnych, že keď tam sa jedná o výdrž, takže musíme zaťať zuby a vydržať to, takže ten výcvik má svoju opodstatnenosť. Takže vidíte možno rozdiel tými rokmi, tým teda, že tam nie ste nejaký ten len 1-2 roky alebo 3. Jednoducho ten rozdiel možno aj v tom príjmaní alebo nejakých štandardoch aj tu, že možno poklesli, narastli, alebo bolo to iné za vašich čas ako teraz? Určite, určite. To bolo za mojich čias, keď sme nastúpili, lebo neviem, či sme to brali tak zodpovednejšie, ako v dnešnej dobe to vnímajú tá dnešná mládež. Nechcel by som ísť do takých extrémov, že či naspäť vrátiť tú základnú vojenskú službu, alebo nie. Každý nech sa rozhodne, že keď sa chce stať vojakom, tak vstúpi do radov tých vojakov. Keď nie, tak nie. Ale každopádne tam to naučí človeka o to, že bude samostatný, samostatne rieši úlohy vydané. Nejaké disciplíne asi? Disciplína, samozrejme. A to je také, by som povedal, že také najpodstatnejšie. Čo je na tejto práci možno najťažšie a prečo by ju nemohol vykonávať úplne každý? Sú špecifické požiadavky na vojakov a hlavne teda vojakov čestnej stráže. Prezidenta mala by tam byť určite tá správna dávka hrdosti, lojalnosti a teda aj vernosti. Takže toto sú také, by som povedala, najzákladnejšie vlastnosti, ktoré sa očakávajú od vojaka čestnej stráže. A takisto musí mať teda, musí byť fyzicky aj psychicky zdatný, pretože možno si niekto povie, že je to jednoduché tam stať v tom balíku alebo pred tým palácom, ale je to naozaj fyzicky náročné a takisto aj psychicky náročné. Takže toto sú také tie požiadavky, ktoré musí spĺňať vojak čestnej stráže. Určite ma ešte kolega niečo doplní. Akurát som chcel aj teba doplniť. Samozrejme, že súhlasím s tým. A v konečnom dôsledku tam prichádzajú každý, ktorý zabezpečuje tú štátnu protokolárnu akciu s najvyššími ústavnými činiteľmi. Teraz ľahko si povieme, že pozerám telko, však tam stojíte. To je pekné. Ale keď už priamo v prenose to ide, vlastne odo mňa prechádza vlastne, či už prezidentka, alebo predseda Národnej rady, čiže sa s tým stotožniť už, že som na mieste a vnímajú ma kamery, nie každý to zdoláva po psychickej stránke. Čiže to je jedna tiež takých vecí, ktorá možno museli ste si vy možno konkrétne na ňu tiež zvykať? Samozrejme. Samozrejme, že je to také, že dobre, nacvičiť sa to dá, tá choreografia, ale proste tá atmosféra, to nevieme vytvoriť na útvare, že tam zavoláme predsedu Národnej rady, jasne, že nech prejde pred vojakmi, aby cítili tú váhu, že pred kým stoja vlastne. Aké také možno ešte nejaké ťažké momenty sú, na ktoré si spomeniete? Či už nejaký zásah, ktorý sa vám vybaví, alebo práve nejaká takáto psychická udalosť, s ktorou možno nie je ľahké sa vyrovnať? Že naozaj tá práca nie je pre každého, si ukážeme. Za moju krátku kariéru sa mi toho nestalo tak veľa, tak skôr kolega nešťastie. Našťastie za tú moju kariéru, čo ste hovorili, ten zásah, že či náhodou napadnutie alebo niečo také,
tak zatiaľ našťastie sa nestalo. Dúfam, že sa ani nestane. V tom prípade by tam zakročili vlastne ochrana ústavných činiteľov. To vlastne majú za úlohu strážiť a braniť prezidentku na týchto akciách. Áno, keď sme spomínali taktiež aj to strážne, že teda, že to nie je vôbec jednoduché, ste spomínali, že ako by si niekto predstavil, že len tam stojíte a tak ďalej, je práve možno, lebo ak je teda to naozaj tak, že sa striedate každých 60 minút od tej 12. hodiny, že práve tá jedna hodina je tak akurát, že sa to dá aj po tej psychickej, aj fyzickej stránke tam vydržať? A priznám sa, že som jedna z vojačiek, ktorá nikdy nestala pred palácom na výkone čestného stráženia, nakoľko mám iné úlohy na útvare. Ale je to tých 60 minút majú možnosť si títo vojaci spraviť aj tzv. Uvoľňovacie kolečko trikrát počas tejto hodiny. Takže ak by to naozaj už fyzicky nejako nevedeli uniesť, tak si vedia dať znamenie a spraviť si toto uvoľňovacie kolečko, kedy vlastne spravia pár krokov dopredu, do boku, vrátia sa naspäť. Je to samozrejme, tieto cviky sú poradové, musí to vyzerať pekne, musia byť zladení tí vojaci, vykonávať to rovnako, ale aj to pomôže a následne sa teda vrátia naspäť na svoje miesto. Vieme povedať, aký si signál dávajú? Tam signály, keď môžem doplniť, tam signály dávajú z nohou, čiže stále keď stoje vedľa seba, tak vnútornou nohou, aby periférne ten druhý videl, že áno, dával signál. V podstate len očami to vnímajú, aby sa moc neošívali. Aké benefity táto práca prináša? Musíte sa držať stále fit, v kondícii, myseľ si trénovať? Čo by ste vyzdvihli na nej? Možnosť tej fyzickej prípravy, pretože naša práca nám umožňuje cvičiť aj počas pracovnej doby, aby som to takto zjednodušene povedala. Takže to je veľkou výhodou, lebo je tam každý deň ráno telesné cvičenie. Po obede býva služobná telesná, myslím, že minimálne 4 hodiny týždenne to je. A počas tejto doby sa vojaci vedia teda fyzicky zdokonalovať. Máme posilovňu, máme možnosti využívať športoviska ministerstva obrany a takisto aj plaváreň, kde máme nejak niečo zvýhodnené a takisto aj na kuchajde si vieme ísť zabehať, keď je pekné počasie, takže toto je taký asi najväčší benefit. Čo vás po takej službe, keď sa rozprávame o tom strážení, že ste teda stále na nohách, alebo teda z praxi, že viete, čo najviac bolí toho človeka po takej službe? Sú to práve ruky, kde držia tú zbraň, alebo kde stoja, tak, keď stoja tak nohy, alebo čo to je? Lebo my tu potom aj máme tie zbrane, môžeme ich vlastne aj ukázať, lebo je to, poviem, ťarcha, ja som si mala možnosť to skúsiť. Tak skôr, keď si zoberieme, že táto práca vlastne spočíva v tom, že vykonávame čestné stráženie, skôr to statie, či už aj potom zabezpečenie štátnych a protokolárnych akcií, tam tiež svojím spôsobom stojíme, tak skôr tá stojka, či už na nohy alebo na kríže, to by som povedal, že je taký záťaž na celý organizmus a celý pohybový aparát. Tak si môžeme ukázať teda tie zbrane, ak ich viete tak zdvihnúť, že by ich videla kamera. Plus môžeme si opísať a respektíve vy by ste mohli nám približiť, že čo tu máme a presne opísať to divákom, ktorí náhodou nepozerajú, len počúvajú ako podcast, aby vedeli, čo sa tu v štúdiu nachádza. A ako je to ťažké, pretože je to ťažké. Takže ja mám v ruke šablu vyššieho dôstojníka, patrí vlastne k tejto historickej uniforme, ktorú mám na sebe. Táto historická uniforma sa používa hlavne vo vnútri paláca, keď sa vnútri dáva, teda stavia špalier a takisto aj v živej vlajkoslave. Na ako je ťažká, vieme povedať možno? Táto šabla, neviem, možno má 2 kilá. Asi tak zhruba odhadom, neviem presne povedať tú váhu, ale... Ako je možno dlhá, zase len pre tú informáciu divákov, ktorí sa nepozerajú, má viac ako 1 meter určite. Má viac ako 1 meter. Áno, má viac čiže ako je to riadna šabla, tak aby ste si vedeli predstaviť. To sme si nepozerali technické údaje. To nevadí. Improvizujeme. A čo teda držíte vy v ruke, tak ja, pán čo mám tu v ruke, tak to, aby videli aj televízni diváci, neviem, keď to dám takto na stôl, či to bude vidno. Takto. To je vlastne samonabíjacia puška vzoru 5257, chromová. S touto puškou sa vykonávajú štátne protokolárne akcie v exteriore, čiže vonku. A takisto aj výkon čestného stráženia. Tu ešte by som, keď môžem, otočiť takto. Ešte pozostáva tu, že
je tu taká poistka a tu je takto bodák, čiže so stýčeným bodákom. Čiže takto, neviem, či vidno na kamere. Čiže táto puška slúži pre príslušníkov stráže a takisto aj počas štátnych akcií k tejto uniforme, čo mám teraz na sebe. Či vy ste doslova takto zladení, že zbraň aj uniforma, tak sa môžeme teda na tie uniformy, keď už tu padli nejaké tie slova ku nej pozrieť, tak aká je vlastne možno ich história a opísať ho. Oni sa teda evidentne aj delia nejako tak ako a už nám teda bližšie niečo k tomu povedzte vy. Takže ako som spomínala, ja mám na sebe historickú uniformu, ktorá sa používa na vnútorné špaliere, teda vnútri paláci a vlastne námet bol braný z uniformy slovenského dobrovoľníka Jana Francisiho Rimavského z roku 1848 a vlastne návrh vytvorili pani magistra Jariabková a pani magistra Jurikovičová. A vlastne do používania boli dané v roku 2003, ak sa dobre pamätám, 2003, som čítala, áno, 2017 teda prešla nejaká inovácia tejto uniformy a teda boli tam brané aj prvky z ľudového kroja, to je vlastne toto upínanie na šnúrky a to je asi tak všetko, som spomenula. Čiže historická uniforma, táto uniforma, čo je na mne, takže teraz to je uniforma pre príslušníkov Čestnej stráže prezidenta. Je to vzor 2009, bolo to zavedené pri inaugurácii prezidenta. Predtým boli zavedené uniformy od roku 1993 ako na výkon čestného stráženia a zabezpečenia štátnych a protokolárnych akcií. Táto uniforma, keď vidíte na kamere, pozostáva vlastne z audienčných šnúr, opasok s prackou, takisto nohavice sú dvojfarebné, čiže máme aj tmavé, aj svetlé nohavice. V svetlých nohaviciach vykonávame čestné stráženie, takisto aj letiskové špaliere a týchto tmavých, či už je to pietný akt alebo samotné audiencie, príchod cudzieho prezidenta alebo štátneho predstaviteľa. Sú krásne, ale napadá mi otázka, či sú aj pohodlné. Ako sa v nich cítite? Je ťažké možno presne aj tie pohyby vykonať, preto aj tie možno strojené a povelové pohyby sú na ne stavané. Ako je to s pohodlnosťou a komfortom v nich? Táto historická uniforma je dosť z takého hrejivého materiálu, by som povedala, aspoň teda ten kabátec. Takže to je ťažšie zvládať v tých letných mesiacoch, ale samozrejme, že vojaci, ktorí majú často na sebe tie uniformy, tak už sú zvyknutí na to. Sú aj možno drahé v prípade, že by sa poškodili, zničili alebo tak? Tak čo sa týka tých cien, tam by som teraz do týchto... Nemusíte nám hovoriť len áno, nie, dávate radšej viac pozor ako bežný zamestnanci. Samozrejme, každý zodpovedá za zverený materiál. Aj. V tomto smere aj tie uniformy, že jednak aj vedieme aj tých vojakov, že ako sa majú starať o tie uniformy, ošetrovať tie uniformy. K dispozícii máme samozrejme, že aj krajčírku na útvare, ktoré tie uniformy vlastne, či už nohavice prežehli, alebo prípadne nejaké úpravy, takže vie to korigovať. A skladené sú vlastne v skladoch uniforiem. Takže neprichádza, si myslím, že do styku, že by to niekto úmyselne by to chcel ako poškodiť. Samozrejme, nehovorím, že sa to nemôže stať, ako myslím, neúmyselné, ale to málo kedy. Pozrime sa ešte teda na tú prácu vašu. Ako často možno prichádzate do styku s pani prezidentkou? No, s pani prezidentkou hlavne na tých štátnych protokolárnych akciách, prípadne na nejakých služobných cestách. Čiže skôr formálne by som povedal. Áno, sú to skôr formálne stretnutia, takže my trávime väčšinu dňa na našom útvare, ktorý je mimo paláca, takže bežne každý deň s ňou neprichádzame do styku, tak ako si niektorí ľudia myslia. Áno, buď si to myslia, alebo že ste výlučne tam len vtedy, keď je tam ona, na toto by ste čo povedali, že pred tým palácom v podstate musí asi niekto stať stále. Áno, to tiež je to smernicou dané, že kedy sa vykonáva čestné stráženie. Čiže pani prezidentka, keď je v úrade, respektíve sa zdržiava na území Slovenskej republiky, tak sa vykonáva čestné stráženie.
Po jej odchode do zahraničia sa prerušuje čestné stráženie. Ako sa zdravíte s pani prezidentkou? Aký je ten pozdrav? Keďže pani prezidentka je najvyššia veliteľkou ozbrojených síl, tak samozrejme sa jej strávime po vojensky, teda jej zasalutujeme. Existujú aj v paláci, poviem to tak, neformálne vzťahy, že ahoj sem, ahoj tam, alebo s náčelníkom, to neexistuje ani mimo paláca. Aké z našej strany určite nie, tam to neprichádza do úvahy. A čo sa týka civilného ako protokolu a týchto zamestnancov, tam neviem, až tak by som posúdiť, že ako tam vychádzajú, či si týkajú, alebo vykajú, alebo ahoj. Keď sa budeme rozprávať ešte teda o tom stretnutí, kde býva aj pani prezidentka, tak ďalej, tak napríklad v predvianočnom období je dlhoročná tradícia, že sa vlastne hodnotia úlohy, ktoré ste počas toho roka plnili, ocenili sa napríklad 10 najlepší ten minulý rok. Tak ako takéto stretnutie vyzerá a možno podľa čoho sú tí jednotlivci oceňovaní? Čo všetko sa berie za ten rok do úvahy? No, keď začnem tým stretnutím, tak príde pani prezidentka, vzdáme jej poctu po našom, ako sa patrí na čestnú stráž. A pani prezidentka nám zväčša teda poďakuje za prístup a za odvedenú prácu počas celého roka a takisto potom už prechádza do také voľné diskusie s nami, že teda príde k nám bližšie, sa povie, a chvíľku máme teda možno sa s ňou aj tak neformálne porozprávať. Tiež mi napadá personálny stav zamestnancov a vojakov vojenskej kancelárie, taktiež ich rozmiestnenie a členenie určuje prezident. Vlastne existujú nejaké situácie pri tejto práci, kedy si ako bežný zamestnanec môžete povedať a ozvať sa, že s niečím nesúhlasíte, alebo jednoducho tam naozaj fungujete na rozkazy tak, že tu sa nejaké námietky nekladú? Určite sa môže ozvať ako aj vojak, ako aj zamestnanec. A sú na to určité formy, že služobným postupom sa môže ozvať cez knihu nenahlásenia. V prípade, čo sa týka veliteľov, máme veliteľské zhromaždenia, veliteľské prípravy alebo výcvikové porady. A na tých poradách vlastne, tak by som povedal, že neformálne. Samozrejme, že v rámci normy sa môžeme, či už by som to povedal, že posťažovať sa, alebo s čím nesúhlasíme, alebo súhlasíme. A vyjadriť svoj nesúhlas alebo súhlas. Keď sme teda poviem pri tých rozkazoch, tak pozrime sa aj na nejaké tie možno signály. Už sme niečo spomínali, že napríklad keď sa chcú meniť medzi sebou, tak aký si signál dajú, alebo tak vieme možno niečo také zaujímavé, čo by mohlo divákov zaujímať si povedať, ako možno medzi sebou komunikujú, alebo ak sa dá aj ukázať nejaký signál, rozkaz, ako sa plní niečo z tej praktickej činnosti sem nám priniesť. Tam, keď vykonávajú čestné stráženie, tam musia si zachovať meravú tvár, stať vlastne v základnom postoji celý ten čas. Jedine, čo tam prichádza, tie signály, to môže prichádzať od strážnych, čiže dáva signál na to uvoľňovací cvik, takzvané kolečko. V prípade, keď tam príde veliteľ stráže a poučí tú stráž, že napríklad prichádza teraz predseda Národnej rady, a on vlastne privíta veliteľ stráže a zaveli na poctu zbraň, čiže vykonávajú ten cvik pocta. Čiže čo sa týka tej komunikácie na strážnom stanovisku, tam to neprichádza do úvahy, že by sa rozprávali nejak formálne či neformálne, alebo nejaká debata voľná, čiže len na signály. A ešte keby sme sa možno mohli pozrieť, vy ste teda napríklad vravili, že ste vonku ešte nestali ako čestná stráž, stoja tam ale bežne ženy, že tam nie je nejaké pravidlo, že by len muži napríklad tam boli. Nie, toto pravidlo tam určite nie je. Ako som spomínala, 10 žien máme na čestných jednotkách a tieto ženy vykonávajú toto čestné stráženie. A ja pracujem na štábe nášho útvaru, takže ja zabezpečujem. Tak povedzte napríklad, čo presne zabezpečujete, čo presne splňate, si vieme predstaviť váš deň. Keby som mala tak zhrnúť prácu štábu, možno by niektorí so mnou nesúhlasili, niektorí to berú, že štáb je niečo nadriadené. Ja by som to skôr povedala, že štáb vykonáva kvázi tú podpornú časť pre vojakov, zabezpečuje ich či už výstrojnými súčiastkami. Máme personálne oddelenie, máme finančné oddelenie, tak ako v bežných firmách. Máme logistiku, máme operačné oddelenie. Takže zo štábu vlastne by som si dovolila tvrdiť, že je tá podpora pre vojakov na tých čestných jednotkách.
Vnímate možno, poviem to tak, nejaké deformity z povolania? Ja sa napríklad stále pýtam, aj mimo kamery a tak ďalej, povedia mi často, že nie sme v diskusii, že vnímate napríklad vy práve tie rozkazy, u vás dcera musí sa poslúchať, alebo ako to je? Tak by som povedal, že keď končím vlastne robotu, odchádzam domov po pracovnej dobe, tak už prepínam ten režim civilný, ale samozrejme, že za tie roky určite nejaké tyky si zobere človek so sebou, ale samozrejme, že nie je prácu, už tak tomu už neverím. Tak. Či končí, dobre hovoríte presne, keď idete domov, že prepínate tento mod, existuje taktiež nejaká pohotovosť, že musia byť chlapci, dievčatá nejaké dni na telefóne, alebo ak sa nejaká akcia chystá, je pohotovosť taktiež súčasťou vášho života? Samozrejme bývame aj v pohotovosti, a hlavne teda čestné jednotky aj počas výkonu, keď je prerušené čestné stráženie, tak sú v pohotovosti do 180 minút, ak sa nemýlim, keby niečo teda vyskočilo, tak aby boli k dispozícii, aby mohli prísť na ten palác. Takisto aj čo sa týka víkendov, že piatok, keď niekto začína výkon čestného stráženia, pondelok vlastne končí, lebo cez víkend sa nevykonáva čestné stráženie. Len vlastne na nariadenie náčelníka vojenskej kancelárie môže byť obnova čestného stráženia aj cez víkend alebo cez sviatky. A za ten víkend sú tiež v pohotovosti na telefónoch. Ja by som ešte doplnila, ak môžem, že my sme vojaci 24/7, ako sa hovorí, takže tým, že odideme domov, tým, že si pípneme, tak stále sme vojaci a stále by sme mali teda reprezentovať prezidenta, takisto aj ozbrojené sily a neposlednom rade aj náš útvar. Takže to vystupovanie, to správanie aj za branami útvaru musí byť stále na úrovni. No a keď by sme mali teda možno ku koncu povedať, čo vás práve teraz čaká, aj všeobecne teda váš útvar a možno tento nový rok, čo prinesie, na čo sa pripravujete, na čom teraz pracujete, ako budú vyzerať vaše nasledujúce dni? Čo sa týka konkrétne mojej práce, ja mám tú administratívu, je začiatok roka, takže je to naozaj papierov nad hlavu, takže ja sa venujem práve tomuto. V zimnom období teda pociťujete väčší nával práce ako v lete? Není to skôr takto, je to skôr ten začiatok roka, koniec roka. Je to tá klasická administratívna práca, takže tam. A čo sa týka čestných jednotiek, tam samozrejme, že aj nový rok, tak ako v starom roku, aj v novom roku, výkon čestného stráženia, zabezpečenie rôznych štátnych a protokolárnych akcií. Teraz v januári sme cez víkend, nedeľu, keď odozdávala pani prezidentka štátne vyznamenanie, takže sme už boli na placi už aj v novom roku, takže pre nás tiež život ide ďalej. Takisto aj plánovanie výcviku, či už aj vo všeobecných predmetoch, alebo v odbornej príprave. Ak nás pozerajú nejakí fanúšikovia zanietení teraz, nepotrebujete ľudí, že by sa prihlásili do čestnej stráže? Máte dostatok, ako je to teraz? Stále radi privítame nových kolegov, takže budeme radi. Dobre, tak ja vám ďakujem za dnešný rozhovor, prajem všetko dobré a ďakujem aj za... Ešte sme, vidíte, nepoznamenali, ešte tu máme také pekné čiapky, ktoré taktiež súčasťou tejto... Tak ešte môžeme, vidíte, ak chcete na záver sa kľudne aj k ním vyjadriť. Teraz mi tu padol na nezdrag a máme ich tu celý čas. Čo je škoda, keby sme k ním pár vied ešte teda na záver nepovedali. Tak môžem povedať, že k mojej historickej uniforme patrí klobúk, ktorý je zdobený pštrosým pérom a je tam takisto aj znak Slovenskej republiky. A k uniforme čestnej stráže prezidenta vlastne táto brigadírka, čo vidíme, to je vlastne k letnej variante a takisto aj prechodnej variante a samozrejme, že aj do, na zimu vlastne zimná varianta, tá kožušinová, to momentálne to nemáme. Takže až teraz to máme kompletné, takže ďakujem a prajem všetko dobre. Ďakujeme za rozhovor. Ak sa chcete stať členmi čestnej stráže alebo vás táto téma zaujíma, určite si pozrite náš dnešný rozhovor. V ňom sme sa rozprávali o zaujímavých informáciách, ktoré priniesli práve členovia čestnej stráže prezidentky Slovenskej republiky.